Číslo 15 BRN ako brain, zdravý mozog. Tieto podporujú plnú koncentráciu, tak u mladých ľudí ako u starších osôb. Udržujú vo forme kognitívne funkcie pri starobe, pri neurologických ochoreniach, skvalitňujú život pri mentálnom postihnutí, rekonvalescencia po operáciách mozgu, po cievnych mozgových príhodách, ale aj plné sústredenie pri skúškach, testoch, kdekoľvek to potrebujete. Tiež podpora pri demencii a pri niektorých neurologických poruchách. BRN sa skladá z DNA účinných látok ashwagandy, ginka, zeleného čaju, čínskych bobulí, senovky gréckej, damiány, zázvoru, kurkumy, ženšenu, čučoriedky, jablka a kávy. Všetko nabité zápornými jónmi pre maximálny účinok. Predstavte si jednotlivé benefity týchto plodín a tu sú ich účinky v koncentrovanej forme v jedinom lahodnom dražé. Len vylupnúť, vložiť do úst a užívajte si svoj mozog. APL Go Rapid DNA Drops je rastlinná výživa a terapia z buniek rastlín, jediná svojho druhu vo svete, pretože je vyrobená jedinou technológiou vo svete, nazývanou Accumulit SA. Táto umožňuje extrahovať koncentrované účinné DNA liečivých plodín, nabiť ich zápornými jónmi, čo veľmi zjednodušene znamená, že tieto DNA zdravé cukríky cielene v tele smerujú k poškodeným bunkám a reparujú ich. Vzhľadom na fakt, že nejde o liek ani liečivo, sú APL Go Rapid DNA Drops skutočným, unikátnym, funkčným jedlom s priaznivými účinkami na zdravie človeka. Sú pre kohokoľvek vrátane detí, sú vegánske, bezlepkové, bez alergénov, to znamená áno, môžu ich aj ľudia alergicky na bylinky a sú absolútne bez rizika. A samozrejme certifikované po celom svete.